Ideme až z Anglicka a ideme do Michaloviec. Do Malčic. Do Malčic konkrétne. Hej, ideme do domácej karantény, už malíme aplikácie, všetko jakže patrí, takže predbehlo všetko v poriadku. No. Keď človek zná, trvá to chvíľku. A keď nemá znalosť v telefóne, to koniec. To už je, tu budem mať približne tak tých 250 km odtiaľto a som proste musela prísť za maminou, pretože bola vonku od rána až do dnešného dňa, čo fakt nie je normálna vec. Proste som musela prísť za ňou vyriešiť to nejak, lebo jej nikto nedokázal pomôcť. Proste katastrofa, nemám slov. Na čo to potom aplikácie sú, keď nie sú aktívne? Akože vôbec. Do domácej a ak nemáme telefóny... Mám teraz telefón, ale nedobrý mám. Boli telefón. Telefónov. Neviem, čo to je za systém do Slovenska. V Tatrách. A do Tatrách, na, do karantény a som neviem. Kedy dní tam budeme, či koľko? Neviem, kde je to. 4 dní alebo 5 dní. Ahojte, som Petra Šarkeziová, moderátorka Gypsy Television. Ak chcete byť medzi prvými, ktorí uvidia naše videá, potvrďte nám odber.